Aj si vážime, že ste prijali naše pozvanie, jednak preto, že Meky naozaj nechodí kdekade, chodí iba na akcie, ktoré si vyberá a chodí za kamarátmi, o to viac si to vážime. A Kristinka tá tiež nechodí kade tade, pretože má v tomto období úplne iné priority. Celkom iste ste si všimli. Nechceš si spraviť pohodlie? Ja som sa chcela tu cítiť ako doma, tak som si dovolila takéto papučky. Teda ja by som vás poprosila, keby ste ma mohli vyzúť, lebo predsa len som už... ako si trošičku obeznejšia. A povedz, ešte stíhame tento program? Áno, všetko stíhneme. Dobre, hovorí sa inak, sa že potom... niektoré značky topánok, ktoré sa kupujú, sa ženy dvakrát tešia, že keď si ich kúpia a keď si ich vyzúvajú. Tak... momentálne môj prípad. A viete, že čo to bude? Že či... Chlapček, dievčatko? Vieme, chlapček. Wow. Ja si myslím, že by sme mali byť prví, ktorí Kristinke zagratulujeme. Keďže to bude chlapec, no tak poprosím chlapca, aby priniesol rekvizitu nevyhnutnú k tomu, aby sme boli prví gratulanti, keby náhodou. Veľké prekvapenie. Tortička, všetko, pre teba. Čo mám rád. Ale... to je úžasné. No. Takáto krásna tortička pre Kristinku Turianovú. Ďakujem. Ja som ju piekol celú noc. Vážne. Ďakujem. My už dopredu. To ma naučila manželka.